OK, takže čau ľudia, vítam vás znova videa Smolku, ľudia, dnes si zahráme Minecraft, čiže ľudia, toto ja vám ukážem, čo som spravila ľudia. Ja som natáčala a mne sa to proste vyplo, omylom sa mi to vypla. Čiže ľudia, spravila som takéto základy, tu je jeden a tam je ešte ďalší základ a tento dom vlastne robím, čiže budú to 3 domy. Čiže môžeme ísť to dorobiť ľudia. Fakt ma to mrzí, že ste to nevideli celé, ale čo už mám spraviť s tým. Proste je mi to fakt ľúto. Ups. Ľudia, som to takto nejako spravila, proste budú to 3 domy. Teraz robím druhé patro. Alebo ja som to pokazala. Dobre, vyľadím tam len takému. Takže ja si môžem inak ľudia, ak chcete vedieť, čo natáčam, alebo ak chcete byť youtuber alebo youtuberka, tak vám poviem, cez čo ja natáčam. Ľudia, je to tuším X recorder, X potržitko, či X a recorder, hej. Tak to nejak je a ľudia proste cez to ja natáčam. Čiže tak a vlastne nikto iný možno len na to proste je to základová aplikácia, ktorá keď chceš natáčať, tak vám to pomôže natáčať, nemusíte si nejaké vymýšľať iné, alebo jak to spraviť, alebo tak. Čiže ľudia, toto proste je moja aplikácia. Alebo teda moja. Tu táto aplikácia je proste tu, čo ja mám, čiže ja s ňou natáčam. By ste chceli vedieť. Čiže tak. A vlastne ľudia, blížime sa ku 100 odberateľom, čiže by som bola strašne rada, keby ste mi dali odber, tí, čo sú to noví. Fakt ľudia, proste snažím sa, aby sme dosiahli tých 100 odberateľov. Ľudia, fakt chcem dosiahnuť tých 100 odberateľov. A už len čakám na to, kým mi pípne telefón, že 100 odberateľov a ľudia, ja to môžem natočiť, ľudia, fakt. Strašne si to prajem. A ľudia, verím, že mi vy pomôžete v tom. Čiže tak a môžeme ísť vlastne robiť a už nekecať. Okay. Ups, to sme nemali. Viete, čo ja to spravím takto. Toto bude vlastne podlaha. A bude part 1, part 2 a part 3. Len tak, pre zaujímavosť. Čiže ľudia, ja sa vám ozvem, keď toto celé bude hotové, tá podlaha. OK, ľudia, prvá noc za nami. Čiže sa vyspím a ideme pokračovať. OK, ľudia. A idem na druhé patro. Čiže ja sa ozvem, kým toto proste bude hotové. Čiže tak. OK, ľudia, máme to proste. Máme už druhé patro a ideme spraviť strop. Asi bude tiež tejto bielej. A vlastne spravím asi vnútro s vami interiér, čiže ja
sa vám ľudia hotové a ja som si ešte pripravila kocky, čiže, alebo teda potrebné veci, čo na to potrebujem, čiže tuto môže byť jedno takéto, to môže tu byť ešte niečo takéto, tak. No, dobre, tak toto necháme. Čiže toto máme, môžeme ísť dolu na vstup vlastne a už zase bude noc, čiže tu sú títo oni zombíci, čiže 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teraz. Yes. Čiže ja sa vám ozvem. Dobre ľudia, už je ráno a vlastne ja by som nechcela ani dneska, alebo v týchto domoch robiť nejaké kyne, všetko. Proste spravím si len iba aby som mohla, máme proste vykopané a teraz tam mám dať tej zase vám ozvem. OK ľudia, takže toto máme a teraz by som možno išla na takú, keby teraz ma sa nenapadne, proste nejaký sklad, čiže ja sa vám zase ozvem. OK ľudia, čiže máme a tu hore mám zatiaľ posteľ a toto. A idem asi tuto hore spraviť sedačku, čiže tuto bude sedačka a tá sedačka bude biela. Prečo nie? Čiže spravím asi takto sedačku nejako. Tak. Tak. Myslím si, že takto je to, no, moc sa mi to nepáči. Tak skúsim ešte takto. Viete, že tuto si mal nohy, alebo chápeme sa. Čiže takto tu môže byť sedačka. Môžeme sem dať trebárs tuto takto, no tak ne. Položíme sem takto. Nepoložíme sem nič. Takto. Takže ľudia, toto je horné poschodie a toto je dolné. Ľudia, do dolného môžeme dať ešte nejaké tie kvety. Takto sem dám kvety. Modré. Sem môžeme dať lístie. Tak. Hop, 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 hop. Tak. OK, teraz to môžeme dať. Sem do stredu čeve môžem dať nejaké akvárko alebo čo.
Čiže ľudia, sa vám ozvem, keď to bude hotové. To vyspať, čiže tak. OK ľudia, čiže toto je výhľad z tohto domu a vlastne môžeme si ho celý pozrieť. Takto vyzerá nejako zvonku. Myslím, že v pohode. Idete dovnútra, tu je také veľké akvárium, tu sú nejaké tie čestky a všetko. Idete vlastne naspäť, idete hore. A tu máte vlastne takto sedačku, tu sú nejaké kvetiny a okná, tuto máte posteľ, čiže ľudia, toto je môj dom, tu mám aj psa, čiže toto je môj prvý dom a toto je part 1, čiže bude aj part 2, dávajte like, odber, chcem dosiahnuť 100 odberateľov a bude špecifický špeciál za 100 odberateľov, čiže na Instagrame sa volám lelik_cool. Kto ma tam začne sledovať, dvaja, čo ma začnú ako prvý sledovať, tak im dám follow, im to vlastne vrátim. Čiže tak a ľudia, dávajte like, odber a ďakujem že ste pozerali toto video až do konca a vidíme sa v ďalšom videu, čiže čau!